Je súčasťou našej kultúry, dôležitým dedičstvom našej krajiny a je pre nás všetkých. Pozrite si 70. ročník najstaršieho festivalu tradičnej ľudovej kultúry, folklórny festival Východná 2025 Ľudoví ľudia. Naživo v sobotu o 21:00 na Dvojke. Kapura, folklórna hitparáda, ktorá vás pozýva do čarovného sveta folklóru. Jeho krásu a rozmanitosť ponúka vo forme klipov, ktorých poradie určujete vy. Včera sa pobavíme, v noci smakujeme. Pozili sa kalamickí páni. Neváhajte a pošlite hlas svojmu obľúbenému klipu. Na vaše hlasy čakáme do 6. júla. Nezabudnite, Kapuru otvárame každé 2 týždne na Dvojke. Aj napriek tomu, že sa narodili na Slovensku, rozhodli sa odísť a vytvoriť si nový domov v ďalekom Singapure. Chceli sme spoznať tento svet. Ja som si vravel, ja sa chcem do toho sveta ich pozrieť. A že čo sme o tom vedeli, no nič, absolútne nič. Ako sa im žije v tejto úspešnej krajine, prezradí nový dokument slovenskej televízie. Všetci sa s vami správajú veľmi príjemne a slušne. Každý vie, kde má v tej spoločnosti svoje miesto. Slováci v mestskom štáte. V premiére v sobotu večer na Dvojke. Zažite neobyčajné putovanie s vášnivým turistom a fotografom Marekom Jančúchom, ktorý sa vydáva na cestu Štefánikovou magistrálou. Akurát sa budem musieť otočiť, pretože kráčam presne naopak. V novom dokumentárnom cykle slovenskej televízie Štefánik vyniesol teleskop na najvyšší vrch Európy a ja som práve prišiel na najvyšší vrch Malých Karpát. Po stopách Milana Rastislava Štefánika. V premiére v sobotu o 9:30 na Dvojke. Je jedným z najdôležitejších európskych prírodných dedičstiev, ktoré je vplyvom ľudskej činnosti v ohrození. No na niektorých miestach sa odohráva príbeh nespútanej karpatskej divočiny. Pokračuje dokumentárna udalosť tohto roka Život v Karpatoch, leto. V premiére v piatok o 20:40 na Dvojke. Tento program obsahuje audiokomentár.